Cześć, drogie damy, a pani witać przy naszym PUBG! YouTube gaming je momentálne trošku mŕtvy. Ale nevyšlo na mojom kanáli asi 2 týždne herné video, tak som si našiel krásnu zamienku, aby som to zneužil na voľnopracovný čas a zahral si PUBG. Môj pôvodný zámer bol dneska nahrať Fortnite, lebo ste ho dosť hypovali v komentároch. Ale majú celosvetový výpadok serverov, what the fuck? Yes! Tak som sa spýtal chalanov Artixa, zdravím chlape. Nazdar! Ktorého ste u mňa načenili videli naposledy asi v roku 2013, keď sme hrali Minecraft, takže... Like pre staré časy YouTube, RIP. Měli jsme hrát Fortnite, ale jelikož nejdou servery, tak jsme museli jít tady na tu nízkorozpočtovou verzi Fortniteu. Na dětskou verzi Fortnite. To je ta nereálná verze Fortniteu, že jo? Tak a samozřejmě je tu s námi aj Imre! Čaute, čaute, nezaobišli. Jak bys Dochliak povedal. Presne tak, tento s námi není, škoda. Nevaď, keby s námi Dochliak dal PUBG, to by bol ultimate kombinácia. Dajte like a keď tu bude cez 20 000 lajkov, ho prehrotím, normálne ho dotiahnem osobne, že... Jemnosti, čo to? Struce ešte nehral, ale to by bol jaký čel. Chlapci, stará mapa, to precítime, to musíme dať. Dobre, tak preciť. Letím na Giorgio Paul, baby. Ty krása, som musím úplne zvyknúť aj na to, som tohle fakt nehral 2 měsíce už. Ale idú tam nejakí občania. Jo, tak určite tam idú bude. Spoluobčania Sovietskej republiky si idú pred drop. Ideme rovno na tie vojenské sklady, ne? Ja dám vždycky CTRL. No, letí tam akože hodné ľudí. Ja dám vždycky CTRL, no. Sú všetci tak viac na ľavej strane, oni idú po tých trojskladoch, čiže keď zoberieme tie námornické krabice... Kontejnery? Tak, presne tak. A diváci ospravujú sa. To, chlapci, ja som tu asi prvý. Jo, asi seš tu, ja som tam nedoletiel, ale vôbec neviem, jak sa tej... Ale ja musím tam rovno ísť. Aj so svojím nastavovaním hlasitosti vetra som predbohol Artixa, hen. Chlapci sú už tam v strede prebehli plot. Keby som dneska hral zle, diváci, to kvôli tomu, že mi svieti lampa do ksichtu, nej to, že by som bol lama, okej? Už som sa strašne zlepšil od mňa videa, strašne. Čiže týpci přede mnou, na Southwestu. Hej, oni tam padali, nejaká trojkový squad tam padali. Kámo, mne to normálne je úplne neprirodzene hrať TPP. Strašne dlho som to takto nehral. Ani ja. Miko, ja som zvyklý z toho Fortniteu, ale ako proste je to takový, úplne takový divný. Backpack trojkový, yes. 250 išiel z tej haly. Okej, hádejte. Ale nemám žiadny scope. Hádejte, kto má kara, baby. Ej, zlé. Ej, ja už som si teďka chtiel to, už som si chtiel staviť schody, Joši. Aha, To je asi najväčšia výhoda tam toho, že sa zabarikáduješ a nikto ti nič nemôže, takže no, toto je no, trošku hardcore. Ja som za kontajnerama, ak som si chtiel postaviť schody na ten kontajner. Joši, když najdete nejakú helmu, tak mi ešte tak dejte toho, jo, kol. Ale, jasné. Zdvihnem ruku. Si sa nebudeš vidieť, ale dvihnem ju. Auto? Bugina. Majú, ja som ju tam videl. Počkaj, na ľavo. Auto vidím na 105. Ja idem za Artixom. Na 100, 105. Tam je typek. Ty rokoj vstílal. Tam typek pri tej bugine pešo. Neviem tak to vôbec mieriť bez kopu. Vôbec. Ty Imre, dobre. Zajebal som týpka. Nice, ale tak ty máš kara. Ty spán. Prebehnem to takto krížom. Chcem inak, ideme akože ďalším. Ja idem skúsiť hore ísť takto. Týpek na kontajnerech, na SQ. To je Vesta, dvojková, kto chce. Poďte sem do kontajneru ku mne. Artix, tuto. Kde? Tuto pri mne. A co tam je? Dvojková Vesta, poď si zobrať. Tu mám, tu už mám. Všetci ste tak vybavení, chlapci, to bolo rýchle. Ja mám Vektor. Čo? Všetci sú vybavení? No, však máte všetci dvojkové vesty, ne, ste hovorili. Ja to áno, ja si myslel, že je ono, že nejaké killy išli ďalšie. Bodaj by. Myslíte, že ešte niekto je v tomto meste s nami, chlapci? Ale ako čumím, že sme prežili. Ale iba jedni sem padali akože skôr. Hele, tady je čtyřková tá skúpa, taký si chceš. Tie domy sú tiež vybrané, ale tam sú ešte podľa mňa tipci. Ja by som si ju zabral. Jo, tak povedal. Dostal som šísť. Au, ty kokos. Smerom z 290. Označil som ti to tady, jo? Chlapci. Kde? Počkaj. Bomby. To bolo blízko, to bolo z pravej strany, mám za skladom. Ja som to akože relatívne počul. Koky, to ma tak vystrašilo, kámo. Blízko je, odkiaľ. Za nami niekde. Za nami niekde, presne tak. Vidím ho. Kde je Artix, kde je? Na tom jeřábu je. Odčivý prokovnicí z jeřábu, tak udiaľ si ze mne srandu. Kde je, ja to nevidím. Na tom jeřábu. Hore. Asi to mám moc malé, lebo to mám v okne. Nice. No a kámo. Vlastne nie, noknutý je iba. Noknutý? Tak tam bude mať kamoša. Tak ešte má kamoša niekde. Eko, ale na tom jeřábu byl sám. Hej. Jak to mám v okne, tak ja som ho normálne ani nevidel na tom jeřábu. Ja... Au! Je tu blízko, šísen. Brokovnica je tu. Dole!
Dole, kde je dole kill. Je tam ešte jeden, ešte jeden medzi tými. Ale mám minimum života, nemôžem tam ísť. Sú to medzi. Pozor, pozor. Vidím ho, vidím ho, beží k vám. Za váma, za váma, za váma. OK. Dorazte ho. Druhý, druhý. Ešte jeden, ešte jeden, ešte jeden. Strieľaj, strieľaj, ideme. Mŕtvý. Dobre, chlapci. Jaký action. Pekne. Ja som to teraz uhral na bait, lebo som tam vbehol, ale jeden bol dole aspoň. Ehu, tamhle motorka pracuje, Joši. Ideme. Ale bola tu aj... Ha, si zo, áno, okej, okej. Nebo môžem vylútiť tohle miesto, jestli chcete. A sme niekde v Chile, aby sme v zóne. Toto nevyzerá vylútovanie. Nevylútený, no. Jo, sú tady first aidy. Pekný, pekný. Jasné, náboje peťkové! Idem dole, idem dole. Čo som si zobrať ešte? Ale niekto si objednal Uber Black. Uber Black? Uber Black je tady. Kde ste? Aha. Toto voláš Uber Black, tú motorku? Aaaa! Chcípni. Imre sa to inak nebojí, ty kokos, dneska jak odvážne riadi. Po tom incidente, čo sme mali, sa čudujem, že tak... Imre! Uaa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 a
To čo bolo? Není tu nikto, je to nevyhutované. Jakom tam ide motorka? Na 290 ide motorka. 290. Už išla tam do lesa. Jo. Choďte druhé poschodie rovno, Ibra. Niekto tam střílí. Tamhle na 300. Jo, týpci. Týpci na 350. Nič, ne. Počkaj, idem. A střílej se s týpkama z... A by se nějaké sedmičkové náhle. A v lese na 320. V lese na 320 a 350 týpci u tý budky. 23 ľudí, chlapci. Tu už sa to tu bude zbiehať. Motorka? Motorka. Či si dostal si? Ne, tu je drop, pri nás je drop vo vode, chlapci. To je drop, meter od nás. Chlapci, drop je vo vode, skáčem preto. Hore, tipci, dostali hity. Chlapci, som si zlobil. Tam sú tipci oproti. Áno, pozor na to, lebo ťa budú pozerať z hora. Vidím, tam pri daci. Dobre. Idem k tomu dropu, kryjte ma z hora. Musím sa healnúť trošku. Ja sa taky musím healnúť, mám totálny milimetr HP, vidíte to? Ale kokos, Arťo! To bylo blízko. Čiže oni nejsou, mŕtvi sú všetci? Oh, hej, 6 medky tu. Tak poďte k tým domom zo spodu. Niekto po mne šisuje, Aj, vnoknutý som. Mám 9 medky tu. To nič, chlapci, dajú ma. Vybavené. Jo, vidíme. Neboli vybavení, podľa mňa odtiaľ z hora, z skaly. Jo, z hora ťa odebali. A střílí po mne. Dobre, zobral som oný, drop. Bola tam gyoza, či čo to je. A trojková vesta som si zobral novú. A náboje, no. Artix, musíme sa stretnúť. Najmenšia zóna už to je. No nemám sa ako dostať hore. A posledných 10... O, týpci? Tam tu týpci. Hej. Nevylazem, neviem čo tu mám robiť. Môžem sa tu modliť, môžem si tu hodiť. Ja neviem, čo tu mám robiť tu dole. Danko, zóna. Však ma už šutuje, dostáva ma. To už Artix musí dohrať, to je nič. Najlepší gear, na vnívoč vyšiel. Vidíte, diváci, zoberte si z toho poučenie. Neskáčte bez hlavo za veľkou odmenou. Keď nemáte sa ako dostať späť hore. Ale kokos, to mi nehovor. Nej, tu normálne cesta hore. Nič. Dobre, jem pozrieť Artixa, tento dohra. Posledných 7. Ale nechal som ho v tom samého, je úplný bič. Úplne som ho v tom nechal. Nevadí, ja sa tady ešte nejak poradím. Sú týpce tady přede mnou v tých budovách. Týpce sú potom tamhle ešte. Ty si pod kopcom, ty si v suchu. No, ja som pod kopcem, no. Ako moc... A nemáte kdo odzadu aspoň prekvapiť. Tam zľava pôjdu podľa mňa z toho kopca. Tam týpek! Ty koky! Dobre. No ma si sa rozohral, počúvaj. Jako na to, že to nehral. Na to, že jsem 2 měsíce nehrál. A tak na tom nejde co zapomenout, že? No, PUBG jak bicykel, víš. Přesně tak. Naše jazda motorky dneska. Trošku zkomolené. Friendly fire. Docela good position máš. Vůbec by som sa neponáhlal. Zláva si aj pozeraj chalanov, či nepôjdu ešte od zóny. Zo spodu, no. Alebo za šutrom, skrý sa za strom, za šutrom bol. Dobre. Ajajaj. Ryti. Ty kokos!
Já? Yes! Poslední yes. dva, poslední dva, který budou teďka přede mnou. Vidím ho. Je tady, jsou tady za tím šutrem. Máš granát? Nemám. Nemá. There is no frag grenade. Můžeš ztratit do hlady. Ty máš nějaký armor vůbec? Mám dvojkovej, furt tam ten, jak jsem ho našel. Dobré. Já je Artix, tady obehnu zo spodu. Trošku. Aj tak už bude v zóne, tuto zo spodu, jak je strom. To je v Chile, tam si môže aj počkať, keby náhodou. Tam! Vidím. Hetku! Ikaga! Ajaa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 
Ja som mal 1 3 kill, 1 dropy, vieš čo? Diváci, akože 10 kg som dal, síce mám rozpixelovaný kill count teraz, ale dal som 10 kg. Ale hovor, Rožok, poďme. A počinky by som osral, alebo to tu jasné. Jasné, tu narhu by sme mohli dať tie veci. Tak jasné a polina ja. Tie budovy sú naše. ja pak za vám pribehnu. Videli sme v predošlej hre Artix. Teď ti osoba je mnohem jednodušší. Poriadna brokovnica na úvod. Kilo. Sme na kraji zóny, takže aspoň sa nemusíme nejako extra presúvať. Počujem tú stredu bližšie. To bolo v meste. Yes! Dve zbrane, takto na úvod. Hej, nokli ho. Ty šišleš? Nokl som dva, ale vybiehli mne čteži. Do ryti! Zajebali mne. Počkaj, idem tam, do ryti! Kde to bolo? A ty si bol ďaleko, ty si bol mega ďaleko. To si ty v budove, hej? Áno. Dobre, tak. Potom už môžeme ísť. Á, neviem, kde si mi dal ten bod. Tu je. No, tam. Dobre. Celkom presne som ti ho dal. Celkom presne. Tam je týpek. Do ryti. Dal mi. Kde je ten fetišista? Tu sa nedá vyliesť dole, topí. Tam je. Kámo, poď ešte raz, urob to. Urob to pre mňa, baby. Do prdele! Hej, a ja úplne som říkal, teď niekto zprava, víš co, úplne, pak sa to stalo. Aha! Heal, kempím tu, čakám. To mi za to nestojí, tam je auto na kopci, by the way, na 30, ale to môžem odkedali. Ja odkedal strieľa teraz, čau. Čau, tu bude chceť obehnúť, tuto zozadu. Darme? Do ríti, ja som retard! Dal si ho dole, Imre? Tomu ver. Imre to vyhrá. Imre chicken dinner sám, podľa mňa. Je to na Imre, ale ja si myslím, že tam ešte jeden typek zľava, jeden typek zľava, nemôžeš dobre za tebou, do ríti! Z hora ma dal. Tu vybehol von. No. Samozrejme. Sme sa stretli za budovou, tu bol taký meetup, že? Čau, surprise! Ježišmarja. Kebyže nie som tak slepý, tak ho dám. OK, diváci, to bolo dneskajšie veľmi rýchle PUBG. Nesústredil som sa, inak by to bolo dva chicken dinnery, viete, ako musím si zbaliť výbavu a musím učakať na letisku. A sa vieko páčo, hoďte like, teším sa na vás za budúce, majte sa, čaute. Čau. Čaute.